Vytvorenie potvrdenia o príjmoch zo závislej činnosti a preddavkoch na daň pre fyzickú osobu. V bode programu Informácie a výstupy ročné zúčtovanie dane z príjmov. Program ponúka vytlačenie potvrdenia o príjmoch fyzickej osoby zo závislej činnosti a preddavkoch na daň. Z ponuky vyberiete osobné číslo, meno zamestnanca, pre ktorého chcete tlačiť potvrdenie, a kliknutím na ikonku tlače program vytvorí zostavu v formáte PDF, kde sú údaje o zamestnancovi, údaje o napočítaných základoch a preddavkoch. Takisto údaje o príslušných deťoch zamestnanca. Zostavu môžete zase tlačiť alebo uložiť na disk, odkiaľ ho budete mailovať. Údaje o deťoch program berie z bodu programu Vstup dát. Údaje o zamestnancoch ikonkou Deti. Program zobrazí údaje o deťoch vybraného zamestnanca, ktoré môžete akože upravovať alebo vložiť novú položku. Posunúť zamestnanca, meno dieťaťa, rodné číslo dieťaťa, dátum narodenia. Tieto údaje sa potom dostanú jednak na potvrdenie a jednak aj na mzdový list. To je všetko, čo sa týka tlače potvrdenia o príjmoch fyzickej osoby zo závislej činnosti a preddavkoch na daň.